Hovoríme o Robertovi Ficovi, Európskej únii, vízii Slovenska. Troška spojím všetky tieto tri veci. On sa už viackrát vyjadril, predseda vlády, že mu chýba spor o hodnoty a takí politici, ako ste boli vy, ako ste vy a pán Mikloš. Že s vami sa dalo diskutovať a hašteriť o hodnotách. Nie je toto taká hodená rukavica? Neverte všetkému, čo hovorí Robert Fico. Už som naznačil trošku, možno to slovo nie je pekné a možno by som mal zvoliť nejaké krajšie, ale keď ten oportunizmus je také najvystižnejšie. Ja mu ani tak veľmi nechýbam, ako mu chýbajú vyššie preferencie v prieskume verejnej mienky. Pred rokom ste povedali, že nevylučujete svoj príchod do politiky, ale hľadáte, alebo keby sa objavila skupina mladých ľudí, ktorá by mala podobné zapálenie pre politiku, ako ste vy a vaša generácia mala v 90. rokoch, tak vidíte tu nejakú možnosť alternatívy. Zmenilo sa na vašom postoji od toho roka niečo? Pokojne to podpíšem aj teraz. Na jednej strane necítim, že by som mal nejaké ihly v chrbte, ktoré by ma strkali a bol som nejaký netrpezlivý. Mám peknú prácu. Veľa pracujem, veľmi veľa pracujem aj v týchto časoch, ale myslím si, že to, čo som povedal, platí. Dobrá správa je, že sú tu mladí ľudia, mladší politici ako som ja, alebo začínajúci politici, ktorí si myslia, že prišiel ich čas a že to dokážu, že niečo pozitívne dokážu. To je dobré. Mňa neznepokojuje to, keď niekto ohlásil novú politickú stranu, hoci niektorí ohlásia a potom nezaložia. Ale aj v týchto časoch evidujem, že vznikajú nové politické strany, že sú tu mladí ľudia, mladší ľudia, ktorí cítia, že by mohli. To považujem skôr za pozitívne. Je to prirodzené. Vlastne si spomínam, že aj také heslo, keď nás vytláčali zo stoličiek naši súputníci, bolo, že presluhujeme. A nehneval som sa za to, lebo však som bol 25 rokov v prvej línii. Jan Čarnogurský ma posielal do ohňa od prvého dňa našej spolupráce. Takže je prirodzené, keď je tu nová krv, ktorá sa chce presadiť. No ale zároveň samozrejme, že sám sa cítim asi tak, že nie som starý a veľa som sa naučil. Veľmi pozorne sledujem politickú scénu, nie len na Slovensku. Z povahy mojej práce ju sledujem vlastne minimálne vo všetkých krajinách Európskej únie, pomerne podrobne. No a samozrejme, že budem si všímať aj naďalej, ako aj tie nové politické strany budú fungovať, aký budú mať program, či sa im bude dariť. A nevidím dôvod samozrejme na to, aby som nejako dopredu vylučoval svoju prípadnú zainteresovanosť aj v domácej politike, ale žiadne konkrétne plány nemám, nič ma netlačí. Uvidíme.